Ahojte, vítam vás v prvom dieli popleteného adventu. Rok nám prešiel veľmi rýchlo a zase tu máme december a o chvíľu vlastne už aj Vianoce. No a ja som sa rozhodla, že zase budem natáčať, tak ako minulý rok, každý deň adventné video, kde si s vami rozbalím svoje adventné balíčky, mám ich teda neúrekom a takisto si porozprávame niečo, na čom pracujem. A chcela by som tento rok aj pliesť na novom pulovri, teda chcem pliesť sveter z adventného kalendára. Samozrejme, plán je stihnúť každý deň upliesť farbu. Uvidíme, či sa podarí. Ak nie, tak budem trochu pozadu a podokončujem to postupne. No a takisto skúšam svoj nový mikrofón, tak uvidíme, že či ten zvuk bude lepší a možno bude trochu iný, tak si na to budete musieť zvyknúť, ale mal byť definitívne trochu lepší. No a zapnuté to mám, tak už len dúfať, že nenatáčam zbytočne a že to natáča aj ten zvuk. No, tak poďme sa pozrieť na adventný kalendárik. No, takže mám adventný kalendárik čajový z DM-ky. Je to bio čajíky, je to kalendárik, čiže každý deň mám jeden, ktorý si vytiahnem a urobím. Tak ja som si už zaliala ten, čo je na dneska, jednotku. A mal by to byť pumpkin spice, čiže tekvičkové korenie. Teraz to tak letí. Samozrejme nejaké klinčeky, škorica a takéto veci. Takže uvidíme, aký bude. Ešte som ho nepila, ešte aj horúci. Ale vonia výborne, tak dúfam, že bude dobrý. No a môžeme si otvoriť ešte druhý adventný kalendárik, ktorý mám. A zase mám adventný kalendárik s kozmetikou. Čiže od DM-ky. Alebo z DM-ky. Ale tento rok nemám Balea, ale mám Alverde. A mal by to byť taká prírodnejšia kozmetika, tak uvidíme. No, tak si poďme nájsť, dúfam, že to nerobí priveľa hluku. Poďme si nájsť jednotku. Niekde tu aj mám. A otvoriť. Vyzerá to byť dosť veľké, tak uvidíme, čo to bude. Predpokladám, že to bude niečo podobné, ako to bolo minulý rok, len je to trošku iná kozmetika. A je to sprchový gel. No, poďme si ho voňať. Vonia veľmi jemne, ale pekne. Takže s týmto sa určite budem sprchovať. No, a predtým, ako si odbalíme tie hlavné veci, čo sú vlastne tie adventné klopká. Tento rok mám 2 adventné kalendáriky s klopkami. Ako ste si všimli, nemám oblečený svoj vianočný pulover, lebo ešte som ho nestihla dokončiť. Ale mám ho tu, tak si ho môžeme ukázať. No, pletiem druhý rukáv. Už mi z neho až tak veľa ani nechýba. V podstate by som to už mohla dneska večer dokončiť, ak sa podarí, ale uvidíme. No a ešte som vám chcela ukázať, že keď pletiem rukávy na pulovri, už mám teda pulover a jeden rukáv, tak niekedy je to, no pletiete rukáv pravdepodobne dookola a je to potom také, že tam máte veľmi veľa toho pulovra a tej pleteniny a je to proste také, že ten rukáv nie je taký široký a stále to otáčať, tak ja si to zvyknem takto dať do tašky nejakej, či celý pulover dám do tašky, točí mi iba rukáv, či keď štrikujem a potrebujem si to otáčať, tak je to jednoduchšie, proste otáčam iba tašku a nerobí sa mi z toho totálny chaos. A hlavne teraz, keď ja pletiem 2 farbami, každú mám 2 priadze, takže bolo by to, už teraz je to chaos a ešte aký to by bolo potom, tak potom by to už sa nebol pulover, už by to bola motanina. Takto mi to vyhovuje a takto to je fajn. Ale teraz ho vyberiem z tašky, pretože si ho chceme ukázať. No. Dám toto sem. Tak. Nech sa mi tá priaca
Takže pulovrík už začína vyzerať výborne. Ešte ho mám dokonca aj naopak. Takže ešte si ho aj otočíme. A aby to bolo fajn ukázať. Takže rukáv je už hotový. To som vlastne už aj mala v poslednom podcaste. A druhý rukáv je už skoro hotový. Už mu vlastne veľa nechýba. Koľko mu ešte chýba? Poďme si to porovnať. Chýba mu... Wow, už naozaj iba kúsok. Čiže už iba takýto kúsok chýba a budem mať dokončený celý pulover. Takže skoro som to stihla, ale nie až tak úplne. Ale december ešte iba začal, takže ešte len ho aj tak začnem nosiť. No ale myslím, že vyzerá dobre. Som s ním veľmi spokojná. No. Takže takto vyzerá môj vianočný svetrik momentálne. A dúfam teda, že ho rýchlo dopletiem a že ho budem môcť aj nosiť. A dúfajme, že bude zima, lebo vlastne dneska je 1. decembra a totálne nie je zima. Slnko svietilo a ja verím tomu, lebo keď som vyšla von iba v tenkom pulovri, tak mi nebola zima. Čiže verím tomu, že bolo 15 stupňov určite na slnku. V tieni samozrejme menej, ale keď si boli na slnku, bolo totálne horúco. Takže dúfajme, že bude dosť zima na to, aby sa to dalo aj nosiť. No a adventné kalendáriky, no. Mám dva. Takže jeden, toto si položím sem. Mám jeden, ktorý je z Decidy a z toho by som chcela pliesť svoj sveter, teraz počas tohto adventu. A druhý, ja som si to dala do tejto krabice, lebo bolo to v takej krabici, v ktorej to cestovalo, ale chcela som si to sem tak pekne položiť, tak som si to preložila do takéto vianočnej krabici, ktorú som už mala doma, takže som nič nemusela kupovať. Tak v tom mám vlnu od babičky Míši a ja som si to tak uložila, že mám jednotku hneď tu. A prepáčte za šušťanie papierom. Takže môžeme si hneď vybrať jednotku a pozrieť sa do toho. Bolo to ťažké vydržať a nevyťahovať nič, ale podarilo sa, takže som veľmi spokojná, že som vydržala. Takže teraz idem trochu šušťať. No. A ja si toto pred seba na stôl vysypem, nech nemusím s tým papierom šušťať dlho. Wow. No dobre, takže mám tu čajík, Sweet Peach, tento poznám aj výborný. Mám tu biskov. To bude asi nejaká taký krém, taký, čo má chutiť ako sušienky, predpokladám. Neviem, uvidíme. A je tu vlna a je takáto krásna. Wow. Zelenomodrá, úplne perfektná. Takže priblížim. Dúfam, že to vidno, tú farbu, ale malo by. Vyzerá výborne. Krásna. No už sa teším na ňu. A tu som si pripravila, že košiček, kde to môžem položiť. Lebo z tejto nebudem hneď teraz pliesť, z tej budem pliesť neskôr. Toľko darčekov, ešte len 1. decembra. Teda ja som sa trošku už obdarila darčekom, týmto mikrofónom, aby bol lepší zvuk, lebo som mala pocit, že v posledných videách som mala také šušťanie a samozrejme nechcem... Keď pozeráte videá, samozrejme obraz je dôležitý, ale veľakrát, keď nie je dobrý zvuk, tak sa tie videá proste nedajú pozerať. Takže uvidím, či som to zvládla s tým mikrofónom. No a ideme si odbaliť túto Decidu.
dám dole stužku a zase budem šušťať. Dám si dole aj tento papier. Wow. Ideme na to z hurta, nebudeme sa s tým hrať. Tak. Pekne ten papier ladí aj s krabicou, lebo tam sú také stromčeky tej farby, čo bol ten papier. No a vlastne ja mám túto priadzu, bude DK, čiže dvojité pletenie, double knitting a je vo farbách jarné prebudenie. Uvidíme, aké budú, nemám poňatia. Len som si predstavovala podľa tej fotky, že tie farby by nemali byť extrémne síte, že by mohli byť také fajn. Ale určite budú krásne, nech budú akékoľvek. Takže si hneď môžeme aj vybrať jednotku. A už sa na to teším. Otvoríme si prvé okienko. Wow. A je to také, ako som aj dúfala. Je tu ešte niečo, Boženku, je tu toho riadne napchatého do toho okienka. Takže okienko je už prázdne. Hneď prvé. Dáme si sem. A priadza je perfektná. Je tam rúžová, je tam žltá, sú tam také modré bodky. Wow. A je krásne mekučka. Takže takto vyzerá priadza. Z druhej strany. A je perfektná. Dúfam, že zaostrilo, uvidíme. Wow. No, takže a ešte tam bol teda English Tea Shop Organic Chamomile, čiže harmančekový čaj. No a z tejto priadze budem vlastne pliesť sveter. No, ja som strávila veľmi veľa času rozmýšľaním nad tým, ako ten sveter urobiť. Aký chcem vlastne ten štýl toho svetra, či chcem okrúhle sedlo, či chcem raglánový, či chcem spadnuté plecia. Vlastne veľmi veľa som nad tým rozmýšľala, pretože budem mať vlastne 25 by malo byť klobiek. Každé bude trochu iné, takže to bude vytvárať ako keby pásiky na tom svetri. A plus, samozrejme, mám určitú metráž, ktorá je v tom kalendáriku. Myslím, že to vychádza, že tam mám okolo 1000 niečo metrov. A tak som si to prepočítavala, koľko budem potrebovať. Ten sveter by som chcela, aby bol taký, že aspoň pozadok. Nechcem ho mať do pása, chcem ho mať dlhší. No, a tak teraz prvá otázka bola, samozrejme, rozhodla som sa, že bude raglánový. Takže prvá otázka bola, keď začnem pliesť hore pri krku a budem rozširovať na raglán, zo začiatku sa rozširuje, až sa dostanete do bodu, kde máte vlastne všetky očká, čo idú okolo tela a všetky očká rukáva na ihliciach. Čiže máte veľmi veľa očiek. Podľa toho, čo som si vypočty robila tak ich budem mať okolo 350. No, takže keď nahodím, tak samozrejme táto farba vyjde na oveľa viacej riadkov, ako keď už budem tu dole pri ragláne, kde budem mať namiesto tých, povedzme, 80 očiek, budem mať už 350 očiek. Čiže tu možno mi vyjde upliesť, poviem to zatiaľ z brucha, 15 radov, ale tu dole mi už vyjde iba 5 radov. No, tak bola otázka, či mi bude vadiť, keď tie farby nebudú rovnako široké. A som si povedala, že nie, nevadí mi to. Ďalšia vec bola, vypočítala som si, aké chcem mať dĺžky. Samozrejme, s touto priadzou som ešte nemohla pracovať, pretože kalendárik bol ešte neotvorený, lebo dneska je prvého, ale ja už som sa potrebovala trošku pripraviť. Tak ja som si zobrala priadzu, ktorá by mala mať približne toľko 100 metrov na 100 gramov. Je to tiež DK, double knitting, dvojité pletenie. A ja som si urobila vzorku. Dala som si 50 očiek, a uplietla som si 20 gramov, čo by bolo vlastne jedno toto klbko.
A som si to prepočítavala a prepočítala som si vlastne celý ten svoj sveter, tie svoje rozmery na rady a na očká. No a dospela som k tomu, že koľko radov, samozrejme ten papier som si zabudla, koľko radov, ale myslím, že ho mám v mobile strčený. Mám to tu, dúfam, že to je ten správny. No, takže som si vypočítala, že na 50 očiek mi vyšlo 40 radov z tých 20 gramov. A vlastne od pazuchy dole na telo by som chcela približne 180 radov. Od nahodenia po podpazuchu by som chcela približne 120 radov. A tak som si prepočítavala aj podľa očiek, aj podľa radov, že ako mi vyjdú tie farby. Proste mi to vyšlo tak, a ešte samozrejme aj rukávy dlhé, že tej vlny by samozrejme nebolo dosť na uštrikovanie takéhoto pulovera. Ten pulover, teda svetra, chcem, aby bol taký veľký, taký, že si ho prehodím, zababuším sa, alebo teplúčky. Tak som dospela k tomu, že budem potrebovať ešte nejakú ďalšiu priadzu k tomu pridať. No, keďže som predpokladala, že takto nejako by mohli tie priadze vyzerať, že by to bolo také jemnejšie farbenie, a tak som sa rozhodla, že k tomu pridám nejakú ďalšiu priadzu. No, túto krémovú už mám, je to Lima od Dropsu, lebo pôvodne som chcela túto krémovú používať vo svojom zimnom pulovri, ale nakoniec sa rozhodla, že tam dám bledosivú, nie krémovú. A tak mám z tejto krémovej pár klbiek. A to sa dá samozrejme dokúpiť. No a teraz, keď na to pozerám, tak táto krémová k tomu úplne môže ísť. Dúfam, že teda tie ostatné klbka ostanú v takomto jednoduchom prevedení, potom by to úplne sedelo krásne spolu. Takže približne som si to tak vypočítala, už rozprávam veľmi dlho dookola, že si spravím toľko radov z tejto adventnej priadze, koľko vyjde, nebudem to nejako počtom obmedzovať, a medzi to vopchám nejaké 4 až 5 radov touto druhou priadzou. Pravdepodobne teda použijem asi túto krémovú, touto druhou priadzou, aby som si tým naberala nejaké rady a dĺžku toho svetra. A keď bude trošku dlhší, že bude nie pozadok, ale bude podzadok, to mi nevadí. Môže byť taký dlhý, ako vyjde. Takže preto vrajím 4 až 5 radov, to si ešte premyslím trošku. Upletiem vlastne túto priadzu a potom sa rozhodnem. No a v podstate mi to tak vychádza, ak mi moje výpočty samozrejme vychádzajú správne, že by som chcela použiť ako som to vypočítala? 12. No, čiže 15 farieb by som použila na sveter a 10 farieb na rukávy. Tak nejako. Dúfam, že to tak bude dobre vychádzať. A keď začnem pliesť vlastne ten raglánový, to sedlo raglánové, budem vidieť, ako tie farby vlastne prichádzajú a vtedy sa rozhodnem, že či upletiem najskôr rukávy a potom telo, ale najskôr upletiem celé telo a potom pridám rukávy, a to vôbec nevadí, že keď to bude seknuté a potom začnem pliesť rukáv, že vlastne táto farba posledná a táto prvá na rukáve budú trošku viacej ďalej od seba. Myslím, že by to mohlo vychádzať. Je to proste farebný sveter, kde bude použitých 25 mini klbiek, takže to musí byť farebné a bude to krásne tak či tak. Takže takto nejako mi to vychádza. A už som toľko nad tým svetrom rozmýšľala a prepočítavala ho, že som si nakoniec povedala, že už to všetko iba priveľmi komplikujem. Proste potrebujem si k tomu sadnúť, začať pliesť a bude to perfektné. Nemusím to až tak komplikovať prepočítavaním, pretože proste nie som taká pletiarka.
Nepletiem rada tak, že iba sadnem a niečo upletiem. Ja mám rada, keď to mám vypočítané, vymyslené, ako aj pri tomto svetri, že som si tie dĺžky prepočítala na riadky a proste viem, že čo mi vyjde. Proste chcela by som to mať také... Mám rada, keď si to prepočítavam a používam tam trochu tú matematiku. No a potom vlastne, keď bude sveter upletený, tak ešte k nemu dopletiem vlastne okolo krku, čo ide a čo ide ako na gombíky, ten patent, tak ten by som potom doplietla zase v tejto farbe a vlastne môžem aj patent na spodku upliesť v tejto farbe a aj patent na rukávoch dole upliesť v tejto farbe. Takže dúfam, že táto krémová bude dobrá, lebo zatiaľ to vyzerá, že to bude super. Tak uvidíme. Uvidíme, ako prídu ďalšie klopká, ale už keď raz začnem prísť, už tak bude hotovo. No a tejto krémovej mám myslím 6 klbiek a keď to nebude dosť, tak si viem to kúpiť, lebo drop sa dá dokúpiť, toto je iba tá 0,0100 farba, čiže tá základná krémová, alebo jak to volajú off-white, od bielej nejaká trošku stupeň tmavšia, takže tá by mohla byť fajn. Dobre, takže takto vyzerajú moje dve klopká dneska, 1. decembra. A som s nimi extrémne spokojná, sú nádherné. No a ja si teda, keď dotočím, toto klopko hodím na navíjač, prehodím si ho na... Teda z tohto si ho prehodím na klopko a začnem pliesť a dúfam, že zajtra už budem mať aj niečo upletené, pretože môj plán je pliesť to každý deň, či keď budem otvárať nové klopko, tak toto by už malo byť uštrikované. Tak uvidíme. A ešte som si aj stopovala, keďže som... Zase prepočítavame. Keďže som si vlastne uplietla 20 gramov tejto priadze, plietla som to na štvorkách ihliciach a na takých by som chcela teda pliesť aj ten sveter na štvorkách, tak som si zistila, že upliesť týchto 20 gramov priadze mi trvalo približne hodinu. Takže to není tak veľmi veľa a hodinu denne by som si mohla nájsť. Možno ešte budem potrebovať pol hodinu, aby som plietla s touto druhou farbou, čiže hodina a pol približne denne. To by mohlo byť celkom fajn. No, sa mi nejako zdá, že viacej počítam, ako pletiem. A dneska to už ani viacej nebudem extrémne naťahovať a zajtra by som rada porozprávala o priadzi a hrúbkach priadzi. Takže dúfajme, že máte krásny 1. december, že máte tiež adventné kalendáriky, ktoré si môžete pomaly otvárať a že sa chystáte už teda na Vianoce, lebo už december je tu a musíme sa začať chystať na Vianoce. Tak vám prajem krásny zvyšok dňa, lebo toto video vidia až večer. Krásny zvyšok dňa. Nech si to všetko užívate a vidíme sa v zajtrajšom videu. Ahojte! Needles click in a joyful sound, scarves and mittens taking shape.